Ahojte, tak ja v podstate s tým cestovaním za málo peňazí nadviažem na jašterku. A v podstate takto teda na úvod by som hlavne chcel teda poďakovať všetkým, ktorí sa podelili na tomto evente, že ste sa tak pekne dali dokopy. A teda hlavne vám z Mladý Info, ktorí robíte takto zaujímavé veci pre mladých ľudí. A teda ja som Dominik, s mojím kamošom ešte Peťom Neumannom som založil asociáciu, ako spomínala Katka, tak vlastne v preklade to je Slovenská asociácia pre rozvoj inovácií vo vzdelávaní. A to, čomu sa teda venujeme, tak ide o to, že prepájame v podstate trh práce so školstvom a snažíme sa teda pripravovať tých mladých ľudí, pomáhať im v príprave na tie zmeny, ktoré na tom trhu momentálne nastávajú. A že v podstate tá naša generácia to nebude mať až tak možno jednoduché, a že čo by bolo dobré robiť, aby sme ten presun v podstate mali taký jednoduchší. A teda v praxi robíme rôzne projekty, ktoré prepájajú tieto dva ekosystémy. A ak som teraz spomínal, tak v podstate ono celé to začalo, keď sa vrátim ešte v roku 2017, to naše také partnerstvo s tým kamošom, lebo bol august, začínalo leto, tak v podstate teraz máte tiež takú možno možnosť, aj keď je tá korona, ale tak verím, že dá sa. Tak sme v podstate, zbadal som na letenky za babku veľmi lacné letenky, to bolo proste pod 100 eur, neviem, nejakých 70 možno, letenky na Santorini, kde som chcel proste veľmi, veľmi ísť, ten grécky ostrov je proste nádherný a hovorím si, že ja som tam musím ísť, že musím zohnať kamošov a že aspoň niekto, aby som ho vyšiel, aby som sa tam nenudil po ceste a že nejako sa tam proste dostaneme. A tak som obvolal svojich kamarátov a podarilo sa mi teda zohnať Peťa, lebo ono to letelo proste za nejakých 30 hodín, ceca proste ani nie 2 dní neskôr. A tak sme sa dohodli, že okej, že bereme spacáky, nemali sme ani ubytovanie, ani nič, lebo sme chceli strašne low costovo. Tak sme si kúpili iba tie letenky, zobrali sme si spacáky a vyrazili sme v podstate o pár hodín na to, ako sme si kúpili tie letenky do Viedne, lebo letelo to z Viedne. A v podstate ten let bol nad ránom o nejaké 5 niečo proste to bolo. Čiže my sme, keďže sme nemali peniaze na nejaké, akože, že aby sme sa tam odviezli autom a niekde si ho tam nechali proste na ten týždeň to auto, tak sme išli normálne svojimi proste vlákom a autobusom. A boli sme tam okolo polnoci. Čiže sme museli 5 hodín čakať na to, kým proste sa môžeme ísť check-innúť a môžeme odletieť. Tak sme sa tam akože brutálne nudili, že čo viete na takom letisku robiť, tak sme tam takže tak sedeli. A keď sme tam proste už boli fakt, že 4,5 hodiny alebo koľko, že chvíľu pred tým odletom v podstate, tak sme sa rozhodli, že tak poďme sa ešte poprechádzať po tom letisku, že predtým, než nasadneme do toho lietadla, lebo zase to bude cesta tam chvíľu trvať, takže ideme sa prejsť. Len čo sme spravili veľkú chybu, je, že sme si zle vlastne pozreli, zapamätali, kedy je check-in a kedy je ten boarding, už idete do lietadla. Tak sme to úspešne po 5 hodinách čakania zmeškali. A keď sme prišli proste ku tej gate už, tak už tam v podstate iba nejaký upratovač, tam už zametal zem a hovoril nám, že proste, že čo chceme, že však proste lietadlo už odletelo. My sme prvé proste minúty, no prvé sekundy v podstate doma nechcel nejak veriť, že si robili na srandu, že ako môže proste, ako môžeme zmeškať, že už 5 hodín tam čakáme. No tak nám to vysvetlil, že proste, že asi sme si zle pozreli čas a sme to úspešne zmeškali. Tak prvé minúty v podstate boli také veľmi sklesnuté, že čo budeme robiť, že či odletelo nám lietadlo, je úplne 5 hodín, 5 hodín je nad ránom. Tak sme si povedali, že už tak však musia nám dať asi nejaký náhradný let, nie? Alebo také niečo, že však keď sme nezabrali to miesto v tom lietadle, tak možno nám niečo nejako vymyslieť, že letí ešte iné lietadlo a že možno niekto nemôže ísť s ním, tak že skúsime. Tak sme čakali do 8 na v podstate ten taký dispatching, na ten support, ktorý, od ktorej z tej spoločnosti sme kupovali tie letenky. A o 8 sme tam akože celý šťastný volali, že proste takáto vec sa stala, že či to vieme nejako ofixovať. Tak nám veľmi politely po anglicky vysvetlili, že to nevieme ofixovať, že proste sme zmeškali lietadlo a že môžeme ísť domov. Čo nás opäť tak trochu dorazilo, ale povedali sme si, že neexistuje, že musíme niečo urobiť. Že že domov nejdeme, že my sme proste chceli niekam ísť. A vtedy sme si spomenuli, že jeden náš kamarát išiel na dovolenku do Chorvátska, vtedy, kedy sme my vlastne leteli, leteli na to Santorini. A išiel na jeden ostrov, Šolta, proste úplne na juhu, pod Splitom. A tak sme si povedali, že dobre, tak
ideme stopom do Chorvátska. Že nebudeme strácať čas, domov nejdeme, ideme stopom do Chorvátska. A dali sme si teda cieľ, že aby sme, keďže toto bolo celé, že toto bolo už nejakých 8 hodín ráno, my si dali cieľ, že OK, do polnoci musíme byť na hraniciach s Chorvátskom. Tak v podstate najdlhšie nám trvalo dostať sa z toho letiska, pretože keď chcete sa dostať z letiska už za check-inom, už pri tej gate, tak je to také trochu namáhavé, až každý sa vás vlastne pýta, že prečo idete ako keby druhou stranou naspäť. Ale podarilo sa nám teda dostať úspešne z letiska a išli sme, teda začali sme stopovať. A celé to vlastne trvalo, až keď sme sa dostali tam, tak to bolo 13 rôznych spojov. A takýchto boli to, neviem, francúzsky pár, proste taká jedna rodinka nás zobrala, rôzny detko a takí rôzni ľudia proste. Kamionom sme sa viezli prvýkrát v živote, aj posledný asi. Dobre, tak sa vrátim teda k tomu kamionistovi. A aby som to až tak moc nepredlžoval, tak v podstate stala sa nám taká vec, že sme boli niekde v polovici Slovenska a v podstate sme, bola už noc, bolo nejakých 11 hodín a sme nemohli nikomu stopnúť, to boli sme na diaľnici, kráčali sme proste po tej krajnici a furt nikto nám nechcel zastaviť, ale tak chápem tých ľudí, lebo je noc, nejakí dvaja ľudia vás chcú stopnúť na diaľnici, tak asi nechcete úplne zastaviť. No tak sme kráčali úplne vyčerpaní, že proste my sa tam musíme nejako dostať na tie hranice, ale boli sme akože mŕte veľa kilometrov od tých hraníc. No a ako sme tak kráčali, tak sme zrazu započuli, že nejaké auto za nami spomaluje, lebo inak sme počuli žu na tej diaľnici. A zrazu sa rozblikali majaky a že dokiaľ, že čo sa deje. No tak nás stopla diaľničná polícia, lebo nás asi niekto udal. A v podstate začali sa nás teda vypýtovať, že čo tam robíme, že prečo sme na diaľnici a že čo sa deje. A chceli od nás nejaké proste pasy a tak, lebo sme po anglicky iba na nich hovorili. Tak sme im vysvetlili, že sme zmeškali lietadlo na Santorini a že chceme ísť proste stopom do Chorvátska, že ideme. A tak v podstate zobrali nás do auta, chceli nás doniesť proste na policajnú stanicu a proste, že bude zle, že budeme mať nejakú pokutu a tak sme si mysleli. Ale volali potom s tou stanicou, hovorili niečo proste po slovensky. A nakoniec ale nás doniesli na hranice s Chorvátskom, otvorili kufor, dali nám veci, povedali nám, že don't be stupid a že už nás nechcú vidieť. A tak sme boli pred polnocou úspešne na hraniciach s Chorvátskom. A potom sme v podstate, potom sme ešte 2 dni išli potom na pobreží Chorvátska rôznymi akože spojmi, tam nás zbral aj ten jeden kamionista. Tak na to sme si už dali taký čas, že sme sa aj popri tom vlastne okúpali v mori a tak, že to sme si tak užívali v tom Chorvátsku. A že sme sa dostali teda úspešne do Splitu, kde sme už potom si kúpili trajekt a ešte sme za tým kamerátom prekvapili sme ho úspešne na tom ostrove a strávili sme tam v podstate týždeň spoločne. Samozrejme, od nás zaplatený hotel, my sme spali s patákom vonku v rôznom krovi, ale tak bola to zábava, bola to pecka. A čo som chcel v podstate povedať ale týmto príbehom celým, je, že my sme si tak povedali, že keď sme sa aj vrátili, že aká to bola super vec, čo sme zažili, a že tento mindset si chceme zachovať, že celý život si budeme hovoriť, že OK, že kvôli čomu nám ako keby odišlo to lietadlo, že kvôli ktorej situácii v budúcnosti, lebo my sme počas toho celého nášho tripu zistili, že sa brutálne vieme doplňať, že máme také komplementárne skily a že vieme spoločne možno prinášať nejakú hodnotu do spoločnosti a obaja sa zaoberáme aj psychológiou a podobne, čiže sme si tak rozumeli a sme pochopili, že v ktorých oblastiach sa vieme doplňať a že chceme spoločne pracovať na rôznych projektoch. A tak sme sa dohodli, že budeme teda akože pri ďalšom projekte budeme spolu robiť, čiže keby v podstate nám to lietadlo nevyšlo, tak a nemali by sme takýto ako keby prístup k tomu, že prišiel veľký problém a že keby sme sa tam rozplakali a išli domov, tak v podstate možno side by v živote ani nevzniklo a nikdy by sme nič takéto nerobili. Čiže to by som chcel vyzvať aj možno vás, asi študentov, ktorí ste tu, že aj keď sa čokoľvek stane, možno, že na prvý pohľad brutálne zlá situácia, tak skúste sa z toho kvázi vyťažiť že čo najviac a nebáť sa robiť nejaké takéto možno až drzé kroky a k tomu, aby ste v podstate tú zlú situáciu nejakým spôsobom premenili. A v podstate, že čo chcem aj povedať týmto príbehom, je, že také ponaučenie možno, že na diaľnici nemôžete stopovať, ale nie, že vlastne celé je to o tom prístupe. Že keby sme, ako som hovoril, na tom letisku sa rozplakali, tak to sa aj by možno nikdy nevzniklo
a snažím sa to teda zachovávať aj pri každom našom ďalšom projekte. A že v podstate po týchto príhovoroch budú sa prezentovať rôzne spoločnosti, teda organizácie neziskové, ktoré vám takéto rôzne príležitosti vedia ponúknuť, čiže nemusíte reálne možno stopovať a vystavovať sa nebezpečenstvu nejakému náhodnému, ale viete prijať aspoň jednu z tých príležitostí, ktoré vám to ponúkajú a to leto vlastne nejak zmysluplne prežiť, lebo v podstate nikdy neviete, kedy, keď ste ten študent, ktorý z tých liet vám dokáže zmeniť život v podstate tak, ako mne zmenilo toto stopovanie. Čiže vás vyzývam tomu, aby ste aspoň jednu z tých opportunity, ktoré sa tu vlastne budú hovoriť, prijali. A ďakujem.